Takže dámy a páni, skôr ako vyjdete von z tohto stanu, by som vás rád upriamil, alebo vašu pozornosť upriamil na to, čo budete dnes môcť vidieť. Tak ako predrečníci, pani predsedkyňa aj môj kolega Luboško povedal, sú tu plodiny, čiže je tu cukrová repa, tá sa nachádza vpredu, úplne pred slnečnicou. Tam vás budú sprevádzať moji dvaja kolegovia Peter Šeri a Teodor Sedlák. Nasleduje slnečnica. Slnečnica, do vašej pozornosti by som dal dve novinky, SI Neostar a SI Bacardi. Sú to vlastne slnečnice nového typu v IMI technológii. Nasleduje kukurica s najväčším portfóliom, kde si môžete pozrieť až 32 materiálov. Sú delené na zrnové hybridy a silážne hybridy. Syngenta v tomto roku prináša novú technológiu pod názvom PowerCell. Pre túto technológiu len pár slov, čo to znamená pre vás. Znamená to výnimočnú stráviteľnosť bunkových stien, široké zberové okno, optimálne zostavenie krvnej dávky a samozrejme vďaka vyššej stráviteľnosti bunkových stien vyššiu energiu a tým aj vyšší výnos.